Jaký lopte budete fandiť? Jaký lopte fandíte? Fandí z tejto modrej? Si jaké fandíte? Povedzte. Keď fandíte tejto, možno keď fandíte s týmito jaké lopte fandíte, tak môžem vám vyhrať. Keď týchto fandíte Denisové a Mignonovej, proste jaké fandíte? Proste jaké fandíte? Keď fandíte biele, máme tu ešte bielu. A za komu fandíte? Komu fandíte? Komu fandíte, jo? Komu fandíte? Komu budete fandiť? Jo? Takže komu budete fandiť? Môžete mať šťastie alebo smůlu. Dajte like a odběr, ako mi říkal 25 obyvateľov. Jo? Vy pozrite, jaká lopta prvý sa dotkne. Jo? Jo? Jaká prvá lopta sa dotkne. Jo? Teraz sa nehraje. Teraz sa nehraje. Jo? A vy uvidíte, že jaká sa prvá dotkne. Takže pozerajte. Takže 3, 2, 1. Takže, napíšte do komentáru, kto sa prvý dotknul. To je koniec. Napíšte do komentáru, kto sa prvý dotknul zeči. Napíšte do komentáru. Jen to bola aj taká hranká hra, že keď vyhráte, alebo máte smůlu, alebo máte výhru. Čaute.